Milovaný sultán a otec princa Karima zomrel a v závete si prijal, aby sa stal sultánom Zlatého mesta Karim a nie jeho starší brat Šazaman. Čo? Bolo to moje meno? Šazaman zúrivý žiarlivosťou dovolil Duniazad, aby z jeho brata urobila príšeru. Utekali sme z mestských brán a hľadali bezpečný úkryt. Doktor doktorov. Rýchlejšie, Jamal! Rýchlejšie! Chytia nás! Kam môžeme ísť? Tu niekde je tajná skrýša, aspoň myslím. Tým smerom, je to tam. Áno, presne tak, tam. Kde? Všade vidím len piesok. Nebol to asi dobrý ukryt, keby ho bolo vidieť. Však, Jamal, choď dole! Čo najbližšie k piesku. V púšti aj tak dlho nevydržia. Poďme, vrátime sa späť do paláca. Tak? Čo myslíte? Vchod je hneď niekde. Dovolte mi, aby som ho pohľadal. Karim! Ako som povedal, vstup je priamo tu. Je to bezpečné? Samozrejme. Tu dole je zima. Vyzerá to ako hrobka. No, má to výhodu. Šazaman a Duniazad nás tu určite nebudú hľadať. Presne na to som myslel. V to som dúfal. Áno, krásne. Čo si myslíš o očiach, Osman? Príliš silné, príliš prenikavé? Možno. Oho, aha, každý je kritik. Osman? Zajali ste už zradcov? Ešte nie. Ale určite aj teraz chradnú pod púštnym slnkom. Zomierajú od smedu, alebo od hladu, alebo oboje. No, nenechám to na náhodu. Nájdi ich teraz! Ale drahá púštna orchidea, máme lepší plán. Pozri sa na toto. Viem, nie je to majstrovské. Sprav 500 kópií tejto maľby a zavez to po celej krajine. Daj všetkým vedieť, že ten, kto chytí zviera, ktoré zavraždilo môjho milovaného brata, dostane 1000 zlatých. Počúvam a poslúcham, môj sultán. Čo tam máš? Nejaký nový koberec? Robíš nejaké nové dekorácie? Nie, zatiaľ čo ty si čmáral, ja som robila niečo užitočné. Pozri, čo som našla v tajnej komnate starého čarodejníka Haruna Khalida. No, podľa mňa sa to sem veľmi nehodí. Sadni si. Čo, ja? Ja som sultán. Sultáni nesedia na zemi. Fuj. Je to veľmi pekné. V poriadku, stačilo. Chcem ísť naspäť. Je mi oveľa pohodlnejšie na zemi ako tu. Prosím. Zastavno! Duniazad, pomôž mi!
čarovným kobercom sa môžeme vydať kamkoľvek, kam pôjde ich smiešne lietajúca ťava. Nebudem si môcť týždeň znova sadnúť. Aha. A to je iba jeden z mnohých zvláštnych darčekov, ktoré som našla ukryté v tej tajnej komnate. Chcel by si vidieť ešte niečo užitočnejšie? Nemôžem sa tu schovávať navždy. Otcovo dielo bude zničené. Brat a Dunia zničím oboch. Musíme sa vrátiť. Zlepšuje sa v rozbíjaní. V rozprávaní ešte ani nie. Chcem sa vrátiť do paláca rovnako ako ty, ale je tam veľa vojakov. Rozbíjanie nám vôbec nepomôže. Musíme premýšľať. Som prekliatý monštrum. Nie je to prekliatie, je to kúzlo. A každé kúzlo má protikúzlo, ktoré ho môže zvrátiť. Protikúzlo? Alebo elixír, alebo niečo iné. Keby tu bol môj otec, vedel by to. To je pravda, napísal by to na svoj zvitok. Zvitok? Aký je zvitok? Všetky jeho výskumy, zistenia a informácie sú na jednom zrolovanom papieri. Si istý? Je to skutočné? Určite, pravdepodobne, možno, takmer, je to v jeho tajnej komnate. Tajná komnata, v ktorej sa Dunia Zad pravdepodobne teraz prehrabáva. Dobre, vkradneme sa tam pod rúškom tmy. Ale nebudeš rozbíjať. Trochu rozbiť. Au. Nemôžeš rozbíjať, vkradneme sa tam. Tajné chodby poznám dosť dobre, takže som si istá, že sa tam dostanem bez toho, aby ma videli. Len dúfam, že tam zvitok stále je. Teraz máme šancu dostať sa dnu. Pozri sa na toto. To je ono. To je zvitok vedomostí. Aké úžasné tajomstvá pre nás Harun Khalid dnes má. Umenie premieňať olovo na zlato, detská hra. Premena hyeny, strašné. Čo je toto? Doktor Duban? Duban? Kto je tento doktor Duban? A prečo by ma to malo zaujímať? Zbytočné. Ten blázon Harun Khalid spísal iba dobrú mágiu. Kde je tá temná zlomyselnosť? Mám chuť preklínať. Poďme. Sultána, no, sultán. Ty! Nemala by som byť prekvapená, ale som. Nemala by si tu byť, ale si. Vráť mi to! Myslím, že poviem nie. Nemala by si brať, čo nie je tvoje. No miešaš sa do toho, čo nemáš. Nemáš na to právo. Naozaj chceš ten zvitok? Vezmi si ho. Dúfam, že rada čítaš pri ohni. Bolo mi to na nič a teraz to bude na nič aj tebe. Vrátim sa, čarodejnica. Myslíš, že odchádzaš? Osman! Stráže! Osman, išiel tadiaľ. Kto, pani moja? Nevidel si ju? Išli ste tesne okolo nej. Nikoho som nevidel. Prehľadajte palác. Prehľadajte mesto. Nájdi ju.
Duban. Duniazad našla toto meno na zvítku. Doktor Duban. Toho chlapa poznám. Predbehol svoju dobu. Kto je to? Doktor doktorov. Skutočne najcennejší starý učenec. Doktor? Nie bežný doktor, ktorý lieči chrípku, skôr vedec. Niečo ako čarodejník, ale bez mágie. Možno ešte lepší. Tvoj otec s ním bol často v kontakte. Potom ho musíme nájsť. Určite nám pomôže. Musí poznať liek. Musíme to skúsiť, nie? Ak je taký silný. Kde toho doktora nájdeme? Harun Khalid ho vždy navštevoval v kryštáľovom meste. Skvelé. Tam nás nikto nebude hľadať. Poďme. Prečo sa vrátila späť? Čo hľadala? Muselo to byť dosť dôležité, nie? Liek, ty ospalec. Liek? A na čo? Liek na obľudný stav tvojho brata. A myslela si, že to nájde vo zvitku vedomostí Haruna Khalida. Možno by aj našla, ale zvitok je už minulosťou. Teraz je otázka, kde bude hľadať ďalej? Duban. Kryštáľové mesto. Áno, vždy som ho chcela vidieť. Budeme sa tu musieť skrývať. Takže kde je to miesto? Nemôžeme sa len tak túlať a dúfať, že to nájdeme. Mali by sme sa niekoho spýtať. Nie, počkajte, je to tadiaľto. Po tomto pruhu. Aha, tvoja pamäť je lepšia, ako sme si mysleli. Moja pamäť je dokonalá. Navyše je tu značka. Toto je to miesto? Nevyzerá to ako ordinácia doktorov, aké som vždy videla. Toto ani nie je ordinácia klasických doktorov, akých poznáš. Doktor Duban? Haló? Veľmi zvláštny dom. Bolo by skvelé, keby ste ma na budúce vzali niekam, kde tak nestraší. Doktor Duban? Počúvaj. Vitaj, prajem dobrý večer. Hlava. Áno, poľutovania hodný zásah zákona spred niekoľkých rokov. Je to v poriadku. Uzdravil som sa vďaka zmesi opravných mastí, ktoré som použil ako metabolický katalizátor. Vy ste doktor Duban? Áno, dieťa moje. A ty si Šeherezáda, dcéra môjho drahého zosnulého priateľa Haruna Khalida. Mohla si mať 6 rokov, keď som ťa s ním naposledy videl? Môj otec? Poznali ste ho dobre? Celkom dobre. Tvoj otec bol veľmi statočný muž. Obetoval svoj život, aby nás zachránil pred tou prekliatou čarodejnicou Asifou Fajsahou. Fuj, bez jeho vznešenej obety by sme všetci zahynuli. Hviezdy moje, čo je to? Skrý sa, dievča, budem vás brániť silou. Ako? Stále mám zuby. Môžete ich zatiaľ odložiť, je to priateľ. Moje meno je Karim. Karim? Nie ste dedičom nedávno zosnulého sultána Zlatého mesta? Právoplatný dedič, áno. Pamätám si ťa tiež. Odpusť mi, ale vyzeráš... tak trochu inak. Preto sme tu. Ak ste skutočným priateľom Haruna Khalida, potrebujem vašu pomoc. Potom pripravím čaj. Čo? Čaj?
Potrebuješ pomoc? Fajn, pomôžem vám. Nie, ďakujem. Zvládnem to sám. Poďme prekvapiť doktora našou návštevou. A spálila zvytok na popol. Jediné, čo zostalo, bol kúsok papiera s vaším menom. Zaujímavé. Evidentne dobre viete, ako rozprávať príbehy, slečna. Takže nám veríte? Samozrejme. O ktorej z vecí by som mal v niečom pochybovať? Veľmi dobre, môj modrý priateľ. Poď bližšie a dovol mi, aby som ťa vyšetril. Celkom zaujímavé, veľmi zaujímavé. Povedz A. Môžete ho vyliečiť, pán doktor? Obávam sa, že toto je nad moje bezprostredné možnosti. Sadnite si, prosím, mladý priateľu. Takže zostanem navždy takýto. Musíme niečo spraviť. Musí existovať liek, mágia alebo veda. Moji drahí priatelia, ak bol zvytok vedomostí zničený, všetko nie je stratené, stále môžeme hľadať v knihe odpovedí. Obsahuje všetky známe informácie o celej mágii sveta. Musím získať tú knihu. Veľkou mierou k tomu prispel váš otec. Niekde v najskrytejších častiach tohto sveta, kde málo kto chodil a ešte menej sa toho dožilo, je strom. Strom? Hľa, strom života. Zdroj všetkej mágie. Takže, ak nájdeme strom života... Je šanca, že sa Karim dá vyliečiť? Áno, je tu šanca, áno. Ako to zistíme? Lampa zázrakov vášho otca poskytuje veľkú múdrosť, no musíte dešifrovať jej význam. No ak existuje cesta k stromu, lampa zázrakov ju odhalí. Možno ešte budete mať šancu. Šancu? S čarovným stromom a starou lampou? Keby som mohol dostať do rúk tú zlú príšernú čarodejnicu Duniazad, tak by som ju prekrútil, až by sa jej... Čarodejnicu? Duniazad, donútim ťa zaplatiť za to, čo si mi urobila. Prsteň Samury. Je to zlé? Najhoršie. Jaj! Myslím, že je čas, aby som to schoval. Obed! Koho budeme najskôr jesť? Na nich, moji zlí duchovia! Zaútočte na beštiu! Zle zo mňa! Choď preč! Koberec, chyť ho za roh! Prestaň! Nechaj ma! Choď preč! Pozrime sa, akú máš silu bez tvojich pomocníkov. Synovia! Chytajú! Au! Nechajte ma! Ani na to nemyslí. Neubližuj jej a pomôž mi, inak... Prestaň, beštia. Daj mi knihu, hneď. Tá kniha sa nemôže dostať do nesprávnych rúk. Dobre, teda je to tam, ten veľký červený obal. Ty, zober ju a polož ju na stôl. Si
moja. Všetky kúzelné znalosti sveta sú moje. Týmto budem vládnuť, dominovať, zvíťaziť. Budem najmocnejšia. Nič mi nebude stáť v ceste. Stránky sú prilepené k sebe. Ako ich otočím? Ak mi podáš ruku, mohol by som za teba oliznúť tvoj prst. Nie, ďakujem. Čo? Nie. Čo sa to so mnou deje? Čo si to spravil? Ale nie. Zdá sa mi, že vo všetkom tom zmetku som ti asi omylom povedal nesprávnu knihu. Nesprávnu knihu? O čom to rozprávaš? Samozrejme. Červená je kniha jedov a nákazlivých chorôb. Nákazlivé choroby? Výborný nápad, daj na to! Aha, tak nie, prepáč. Džinovia, ku mne, hneď! Vôbec nevieš, s kým sa zahrávaš. Za toto ťa dostanem. Za toto vás všetkých dostanem. Jedy? Zomrie? Nie, som lekár, nie vrah. Počas nasledujúcich dní bude mať opuchnutý jazyk, zvýšené horúčky